Žiacky parlament základnej školy sídliska SMP v Galante nezaháľal ani v posledných týždňoch školského roka. Tentokrát deti zabavili aktivitou s názvom Deň bez školskej tašky. Základná škola sídliska SMP v Galante si pre svojich žiakov pripravila ďalší tematický deň. Nazvali ho Deň bez školskej tašky. Žiaci mali dneska možnosť priniesť si svoje školské veci v čokoľvek inom, len nie v školskej taške. Čo sme tu vlastne všetko dnes mohli vidieť? Aké predmety rôzne, kam uchovali svoje veci? Tak žiaci si priniesli svoje školské potreby v rôznych veciach. Videli sme tu fúriky, videli sme tu rôzne odpadkové koše, videli sme tu rôzne košíky. Nechýbali ani autíčka rôznych veľkostí, cestovné kufre či obaly na športové a hudobné nástroje. A nakoľko je už trošičko aj cítiť, že je koniec školského roka, tak sme to poňali trošičku tak humornejšie, že by sme mohli už nejakým spôsobom spestriť to vyučovanie. Ale musím podotknúť teda, že riadne vyučovanie dnes na škole prebieha. Keby ste to mali tak zhodnotiť, že ste sa tak obhliadli okolo seba, tak ako to teda žiaci zobrali? Bola, že druhá väčšina sa zapojila, alebo skôr nie? Tak myslím si, že väčšina žiakov sa zapojila, ešte budeme chodiť po triedách a samozrejme spravíme aj nejaké vyhodnotenie, ale keďže asi z tohto množstva vybrať toho nejakého najlepšieho nepôjde, tak určite nejakí takí jednotlivci v triede budú odmenení nejakou sladkou odmenou. Kto vlastne prišiel s touto myšlienkou? Tak s touto myšlienkou prišiel žiacky parlament. Ty už povedz nám teda, že vlastne kde ste nabrali túto myšlienku, prečo práve deň bez školskej tašky? No, vlastne chceli sme urobiť niečo pre deti, čo ich bude zabávať a niečo vtipné, aby sa zabavili aj oni, nielen sa furt učili takým originálnym spôsobom. A ja si myslím, že toto práve deťom prospelo v to, aby vedeli, že do školy môžu dojsť aj, nemusia sem dojsť ako s vážnym prístupom, ale vedia sa aj zabaviť v tej škole. Keby si sa tak mala rozhodnúť ty z toho, čo si videla, tak kto je zatiaľ tvoj favorit? No, tak Olivka, ktorá si donesla fúrik zo záhrady, určite by bola moja favoritka, alebo môj spolužiak, ktorý si donesol otvárací kôš. A ty si teda priniesla veci v čom? Ja som si donesla veci v košíku. Oli, ty si teda prišla s fúrikom a bola si teda veľká favoritka dnešného dňa, takže prečo práve fúrik si priniesla? Tak hneď som vedela na začiatku, že fúrik bude veľký a bude to všetkých zaujímať. A ako sa ti to nieslo? Bývaš ďaleko od školy? Ani nie, bývam tuto blízko, tak som si povedala, že donesiem. To bolo to dosť ťažké, ale doliekla som to. Stretla som kamarátku a bolo to v pohode. A ľudia na teba nepozerali, že kam ideš s takým veľkým fúrikom, alebo je väčší jak ty? Nestretla som veľa ľudí, takže ani nie. A čo by si teda povedala ty tak na tento deň všeobecne? Páči sa ti? Áno, páči sa mi, ale bola by som rada, kebyže môžem spolužiakov povoziť, keďže je to dosť ťažký fúrik a každý deň to sa toto nestáva, tak bolo by to môjim želaním, aby som mohla niekoho povoziť. A aj učitelia sa zapojili do dnešného trendu, dnešného dňa? Vyzvali sme aj učiteľov, aby sa zapojili, a keďže sú aj učitelia medzi nami tu na škole, ktorí veľmi radi sa zapájajú do týchto aktivít, tak samozrejme tie sme sa zapojili. A vy ste si veci priniesli v čom? Ja som si veci priniesla v košíku na bioodpad. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.